7. kapitola Kontroverzia No, Bileámová oslica zrazu prehovorila. Vyskytla sa čudná téma. Keď Grigori nakupoval za rána v sklepe u gubca Luknajova tovar, dozvedel sa od neho príhodu o istom ruskom vojakovi, ktorý kde si ďaleko na hraniciach upadol do zajatia gaziatom a týho pod hrozbou strašných múk a okamžitej smrti nútili zrieť sa kresťanstva a prestúpiť na islam. Vojak odmietol zradiť svoju vieru a podstúpil muky. Dal zo seba zodrať kožu a umrel chváliac a velebiac Krista. O tomto hrdinskom čine bol aj článok v novinách, ktoré došli práve v ten deň. A na toto zaviedol reč Grigori, keď sedeli za stolom. Fyodor Pavlovič sa aj predtým, vždy po skončení hlavných chodov pri dezerte, rád zasmial a pozhováral sa hoci aj s Grigoriom tento raz bol v ľahkej a príjemne zhovorčivej nálade. Popíjajúc koňak, vypočul si čerstvý chýr a poznamenal, že takého vojaka by mali povýšiť na svetého a tú zodratú kožu previesť do daktorého kláštora. To by sa hrnuli ľudia a peniaze. Grigorí sa zamračil, lebo videl, že Fyodor Pavlovič vôbec nie je dojatý, ale podľa svojho ustáleného zvyku znova začína mať bohorúhavé reči – v tom sa Smerďakov, stojaci pri dverách, zrazu usmial. Smerďakovovi aj predtým veľmi často dovoľovali na konci obeda zostať v miestnosti. Odkedy do nášho mesta pricestoval Ivan Fiodorovič, zjavoval sa Smerďakov takmer pri každom obede. A ty čo? Opýtal sa ho Fiodor Pavlovič, ktorý si bleskovo všimol jeho úškrn a pochopil, že sa vzťahuje na Grigoria. Ja by som k tej veci prosím iba toľko, prehovoril zrazu nečakane a hlasno smerďakov. Že ak aj ten znamenitý vojak vykonal velikánsky skutok, mne sa prosím tak vidí, že by to jednako nebol nejaký hriech, keby sa bol pri onej okolnosti povedzme aj zriekol Kristovej viery a svojho kresťanského krstu, aby si tým pádom zachránil život pre dobré skutky, ktorými by po istom čase vynahradil svoju malodušnosť. Akože by to nebol hriech, Táraš, za to by si šiel rovno do pekla a tam by ťa opekali ako baraninu, zahriakol ho Fiodor Pavlovič. A práve v tej chvíli vošiel Aloša. Fyodor Pavlovič, ako nám je už známe, sa mu náramne potešil. Téma pre teba, z tvojej oblasti, radostne sa chichúňal, usádzajúc Alošu, aby mohol počúvať. S tou baraninou to prosím nesedí a vôbec za to tam nebude nejaký trest, ani podľa ozajstnej spravodlivosti byť nemôže, rozvážne poznamenal smerďakov. Akože, podľa akej ozajstnej spravodlivosti, zvolal Fyodor Pavlovič ešte väčšmi rozveselený a drgol kolenom Aľošu. Je to lotor, obyčajný lotor, vybuchol zrazu Grigorí a rozhnevane pozrel smerďakovovi rovno do očí. S tým lotrom ešte láskavo počkajte, Grigorí Vasilievič, Pokojne a zdržanlivo ho odrazil Smerďakov. Račej dobre porozmýšľajte nad tým, že ak som sa dostal do zajatia k trýzniteľom kresťanského ľudu a oni odo mňa žiadajú, aby som preklial meno Božie a zriekol sa sviatosti krstu, som naskrze oprávnený postupovať podľa vlastného rozumu, lebo tu sa nemôžem dopustiť nejakého hriechu. To si už povedal, takto neomieraj, ale dokáž, vykríkol Fyodor Pavlovič zápraškár, opovržlivo zašepkal Grigorij. S tým zápraškárom tiež láskavo počkajte a bez nadávania nad tým porozmýšľajte, Grigorij Vasilievič, lebo sotva poviem trízniteľom, nie, nie som kresťan a preklínam svojho pravého boha. V tej chvíli ma najvyšší boží súd bez meškania a menovite dá do kliadby a vyobcuje ma z cirkvi svetej ako pohanského cudzoverca. A to až tak, že v tom istom okamihu, keď to nie že vyslovím, ale ešte sa len rozhodnem vysloviť, neminie ani štvrt sekundy a stanem sa vylúčeným. Je to tak, Grigorij Vasilievič? So zjavným potešením oslovoval Grigoria, hoci v podstate odpovedal iba na otázky Fiodora Pavloviča a veľmi dobre si to uvedomoval, no náročky sa tváril, ako by mu otázky kládol Grigorij. Ivan, zvolal náhle Fiodor Pavlovič, Nachýl sa mi až celkom guchu. To všetko zohral len kvôli tebe. Chce, aby si ho pochválil. Tak ho pochvál. Ivan Fiodorovič celkom vážne vypočul nadšenú otcovú informáciu. Počkaj, Smerďako, vydrž chvíľu, znova vykríkol Fiodor Pavlovič. Ivan, ešte sa mi nachýl guchu. Ivan Fiodorovič sa znova veľmi vážne nachýlil k nemu. Mám ťa rád práve tak, ako Arošku. Nemysli si, že ťa nemám rád. Koňačiku. Prosím si, ale ty sám si sa už poriadne nadrúľal, pomyslel si Ivan Fiodorovič úprene pozrúc na otca. Smer Ďaková pozoroval s mimoriadným záujmom. Ty už si aj teraz v cirkevnej kliatbe, vybuchol zrazu Grigorí. A ako sa ešte opovažuješ mudrovať, ty lotor, keď... Nenadávaj, Grigorí, nenadávaj, skočil mu do reči Fiodor Pavlovič. Grigorí Vasilievič, Vydržte ešte aspoň chvíľočku a vypočujte ma, lebo som ešte všetko nedopovedal. Pretože v tej chvíli, ako ma Boh okamžite prekráje, v tom istom najvyššom momente sa už vlastne stávam celkom obyčajným pohanským inovercom. Krst sa mi odníma a celkom sa ruší. Mám pravdu aspoň v tomto, prosím. Tak to už dopovedz, braček, ale rýchlo, posúril ho Fyodor Pavlovič a s pôžitkom si chlipol z pohárika. A nakoľko už nie som kresťanom, vôbec som neklamal trýzniteľov, keď sa ma spýtovali, či som kresťanom alebo nie. Pretože už sám Boh stiahol zo mňa moje kresťanstvo prosto na základe úmyslu. Prvnež som stačil povedať čo len slovo trýzniteľom. A keďže som už vyhodený z cirkvy, tak na základe čoho? Podľa akej spravodlivosti by ma mohli brať na zodpovednosť na onom svete ako kresťana za to, že som sa zriekol Krista? Keď už iba za pomyslenie na to, Prvnež som sa ho zriekol, som bol svojho krstu pozbavený. Teda, ak už nie som kresťan, nemôžem sa zrieknúť Krista, lebo v takom prípade sa ani nemám čoho zriekať. Kto by bral na zodpovednosť pľuhavého tatára Grigorí Vasilievič, hoci priam v nebi, za to, že sa nenarodil ako kresťan? A kto by ho za to trestal, dobre vediac, že z jedného vola sa dve kože zodrať nedajú? Sám bo všemohúci, ak aj bude po smrti brať Tatára na zodpovednosť, nazdávam sa, že mu udelí len dáky celkom maličký trest, pretože vôbec ho potrestať nemôže. Vezmúc do úvahy, že on predsa nie je zodpovedný za to, že ho pľuhaví tatársky rodičia priviedli na svet takého pľuhavého. Pán Boh predsa nemôže na silu tvrdiť o Tatárovi, že aj on bol kresťanom. Veď to by vlastne znamenalo, že pán Boh všemohúci hovorí Číru nepravdu. A či môže najvyšší pán neba a zeme vysloviť klamstvo, čo len v jednom jedinom slove? Grigory zdúpnel a pozeral na rečníka vygúlenými očami. Hoci dosť dobre nerozumel, o čom sa hovorí, predsa len zrazu z celého toho tárania, čo si pochopil, a zrazu sa zatváril ako človek, čo náhle narazil čelom do múra. Fyodor Pavlovič dopil pohárik a piskľavo sa rozosmial. Aloška, <laughs> Aloška, čo na to povieš? Ach, aký kazuista. Musel byť dakde u jezuitov. Čo myslíš, Ivan? Ach, ty jezuita smradlavý. Kto ťa toto naučil? Lenže hlásaš bludy, kazuista. Bludy, bludy. Nebuď smutný, Grigorí. My ho hneď a zaraz roznesieme na kopitách. Počúvaj, oslica. Odpovedz mi na toto. Pripustme, že si voči trízniteľom v práve. Ale veď sám pred sebou si sa predsa len zriekol svojej viery a sám vravíš, že v tej chvíli si sa dostal do kliatby. A ak teraz církev prekliala, za to ťa v pekle nebudú na rukách nosiť. Tak čo si o tom myslíš, ty môj jezuitský krásavec? O tom, že som sa zriekol sám pred sebou, nemôže byť, prosím, nejakej pochybnosti. Ale jednako to nebol nejaký velikánsky hriech, prosím. Ak by to aj bol dáky hriešok, tak len celkom najobyčajnejší, prosím. Akože celkom najobyčajnejší, prosím. Klameš, lotor prekliaty, zasičal Grigorí. Uvážte sám, Grigorí Vasilievič, pokračoval smerďakov pokojne a dôstojne, uvedomujúci svoje víťazstvo, ale zároveň akoby prejavujúc veľkodušnosť voči porazenému súperovi. Uvážte sám, Grigorí Vasilievič, písme sa hovorí, že ak máte v sebe čo len najmenšie zrnko viery a poviete tejto hore, aby sa preniesla do mora, bez meškania na váš prvý rozkaz sa prenesie. Nuž teda, Grigorí Vasilievič, keďže ja som neveriaci a vy ste takí veriaci, že mi jednostaj len nadávate, skúste sám povedať hentej hore, aby sa preniesla. Ani nie do mora, lebo more je od nás veľmi ďaleko, prosím ale aspoň do tej našej smradľavej riečky, čo tečie za naším sadom. A v tej chvíli sa sám presvedčíte, že nič sa neprenesie. Všetko zostane tak, ako bolo. Nepohnuté. Môžete kričať, koľko len chcete, prosím. Ale to znamená, Grigori Vasilievič, že ani vy sám neveríte, ako sa patrí. Iba iným za to všakovak nadávate. Na druhej strane, ak sa to tak vezme, v našej dobe nikto, nielen vy prosím, ale naskrze nikto, od najvyššie postavených osôb až po posledného sedliačika, prosím. Nemá tej moci, aby zhodil horu do mora. Hádam okrem dákeho jediného človeka na celej zemi. Ak poviem veľa, tak dvoch. Ale aj tí nebodaj voľa, kde tam, v egyptskej púšti, potajme hľadajú spasenie, takže ich vôbec nemožno nájsť. Ak je tak, ak všetkých treba pokladať za neveriacich, tak varí všetkých týchto ostatných, to znamená obyvateľstvo celej zeme, prosím, okrem dajakých tých dvoch pustovníkov, hospodín prekľaje a pri svojom všeobecne známom milosrdenstve nikomu z nich neodpustí? Preto aj ja dúfam, že ak som raz zapochyboval, bude mi odpustené, keď vyroním slzy pokánia. Počkať, zapíšťal Fyodor Pavlovič v apotehoze nadšenia. Tak ty sa predsa len nazdávaš, že jestvujú dvaja takí, čo môžu hory prenášať? Iván, dobre si zapamätaj túto črtu a zapíš si. Tu sa prejavil ruský človek v celej svojej podobe. Veľmi správne ste poznamenali, že je to národná črta viery, pritakal mu Iván Fiodorovič s uznanlivým úsmevom. Tak súhlasíš. Keď už ty súhlasíš, tak je to pravda. Aľoška, však je to pravda. Veď je to dokonale ruská viera. Nie, Smerďakovová viera vôbec nie je ruská vážne a rozhodne preriekol Aljoša. Ja nehovorím o jeho viere, hovorím o tej črte, o tých dvoch pustovníkoch, iba o tej jednej jedinej charakterovej črte. Nie je to ruské? Naozaj ruské? Áno, tá črta je celkom ruská, usmial sa Aljoša. Tvoje slovo je hodno dukát, oslica, a dostaneš ho ešte dnes, lenže to ostatné sú predsa len blúdy a blúdy. Uvedom si ty, Chumaj, že my tu všetci zanedbávame vieru len z ľahkovážnosti, pretože nemáme kedy. Jednak je roboty vyše hlavy a jednak nám Boh dal málo času, iba 24 hodín na deň. Takže sa nemáme ani kedy vyspať, nie ešte robiť pokánie. Ale ty si sa jej tam pred trizniteľmi zriekol vtedy, keď sa ti o ničom inom ani nepatrilo rozmýšľať, iba o viere. A práve vtedy, keď si mal svoju vieru preukázať. Nemyslíš si, braček, že to svedčí o vine? Svedčiť svedčí, ale uvážte sám, Grigorí Vasilievič, že čím väčš mi o nej svedčí, tým väčš mi ju zľahčuje. Veď keby som bol vtedy veril opravdivo, ako sa patrí, bol by to naozaj hriech, keby som za svoju vieru nebol múky podstúpil, ale na tú pľuhavú Mohamedovú vieru prestúpil. Lenže v takom prípade by ani nebolo došlo k mučeniu, prosím pekne pretože by mi bolo stačilo povedať v tom momente o nej hore, pohni sa a pridláv trízniteľov. A ona by sa bola pohla a na skutku ich pridlávila ako šváby. A ja by som sa bol pekne krásne pobral preč, ospevujúc a velebiac Boha. No, nakoľko som práve v tej chvíli všetko toto vyskúšal a pri plnom vedomí zavolal na tú horu pridlávu mojich trízniteľov a ona ich nepridlávila, tak uznajte, ako som mohol v tejto situácii nezapochybovať. A to ešte v takej strašnej chvíli velikánskeho smrteľného strachu. Aj bez toho dobre viem, že kráľovstvo nebeské v plnej miere nedosiahnem. Lebo na moje slovo sa hora nepohla, čo znamená, že tam hore mojej viere kto vie ako neveria. A na onom svete ma nejaká veľká odmena nečaká. Na čo by som teda ešte navyše a už celkom bez úžitku dal zo seba kožu stiahnuť? Lebo keby mi aj boli kožu do polovice z chrbta odrali, ani vtedy by sa nebola na moje slovo alebo krik tá hora pohla z miesta. Už v takej chvíli môže človek nielen upadnúť do pochybností, ale môže od strachu aj celkom stratiť rozum, takže vôbec nie je schopný rozmýšľať. No povedzte, čím by som sa tak strašne previnil, keby som si bez výhľadu nadáku výhodu, či odmenu tu alebo tam aspoň vlastnú kožu zachránil. A preto všetku svoju úfnosť do milosti Božej vkladám, a v tej nádeji žijem, že mi napokon bude všetko odpustené. 8. kapitola Pri koniaku Dišputa sa skončila, ale čudná vec. Fyodor Pavlovič, ktorý bol v takej veselej nálade, sa ku koncu náhle zamračil. Zamračil sa, hrkol si koniaku a týmto pohárikom už naskrze prekročil mieru. A brácte sa, vy jezuiti, marš! okríkol sluhov. Smerďakov, strať sa. Dnes dostaneš slúbený dukát, ale strať sa. Grigori, neplač, bež k Marfe, tá ťa poteší a uloží do postele. Paskudy, nedajú človeku posedieť si v tichu po obede. Zrúkol náhle nasrdene, keď sluhovia na jeho rozkaz ich hneď odišli. Smerďakov sa teraz za každým semká priplichtí, keď obedujeme. To sa o teba tak zaujíma? Čím si ho tak napašmal? Doložil na adresu Ivana Fiodoroviča. Vôbec ničím, odvetil Ivan. Zmyslel si vážiť si ma. Je to lokaj a chrapuň. Mimochodom znamenitá surovina, až nastane čas. Znamenitá? Budú podaktorí aj lepší, ale budú aj takí ako on. Sprvoti budú takí ako on a po nich lepší. A, a kedy nastane ten čas? Rozhorí sa raketa, ale možno vôbec nedohorí. Ľud predbežne dosť neochotne počúva týchto zápraškárov. Veď to, braček, takáto bileámová oslica húta, húta a parom vie, čo si tam pre seba vyhúta. Hrbu myšlienok na honobí, uškrnul sa Ivan. Pozri, dobre viem, že ani mňa neznáša, rovnako ako ostatných. Teba takisto, hoci sa nazdávaš, že si zmyslel vážiť si ťa. O Aloškovi ani nehovorím. Aloškom opovrhuje, ale nekradne, to je fakt. Neklebetí, čuší, špinavé veci z domu nevináša. Koláče s mesovou plnkou pečie vynikajúce. A koniec koncov, nech ho čert vezme. Pravdu povediac, stojí nám za to, aby sme o ňom toľko hovorili? Pravda, že nestojí. A pokiaľ ide o to, čo si tam pre seba vyhúta, všeobecne povedané, ruského sedliaka treba ťať. Vždy som to tvrdil. Náš sedliak je podvodník, škoda ho ľutovať. Ešte dobré, že ho za všej dnes vytnú. Sila Ruska je v brezových prútoch. Ak zničia lesy, Rusko je stratené. Ja som za múdrych ľudí. Sedliakov sme prestali ťať z veľkej múdrosti, ale oni sa ďalej tnú sami a dobre robia. ako mierou budete merať, takou vám namerajú, či ako je to tam v písme. Slovom namerajú. A Rusko je svinstvo. Milý môj, keby si ty vedel, ako ja nenávidím Rusko. Totiž nie je Rusko, ale všetky tie hanebnosti. A vlastne aj Rusko. Všetko je to svinstvo. Vieš, čo mám rád? Mám rád vtipnosť. Zasa ste vypili za pohárik. Už by ste nemali. Počkaj, ešte si dám jeden. A ešte jeden. A potom prestanem. Ale vydrž, nechaj ma dohovoriť. Keď som cestoval cez mokré, spýtal som sa istého starkého na tie tresty. A on mi na to, Najradšej odsudzujeme na dereš dievky a dávame ich ťať mládencom. Potom k tej dievke, čo ju dneska vyťal, ide parobok zajtra na pitačky. Takže aj našim dievkam sa to celkom páči. Čo povieš, hotoví Markízy desát? Ale myslí si, čo chceš. Mne je to vtipné. Mali by sme ta zájsť a podívať sa, nie? O, Aľoška, ty si sa začervenal. Nechám by sa, maličký. Škoda, že som dnes nezostal u opáta na obede a neporozprával mníchom o mokrovských dievkach. Aroška, nehnevaj sa, že som toho tvojho opáta pred obedom tak urazil. Ale vieš, braček, zlostím sa. Veď, ak je boh, ak jestuje, potom som pravda, že vinný a budem sa zodpovedať. Ale ak neexistuje, na čo ešte potrebujeme tých tvojich dôstojných odcov? Potom by im aj hlavy poobtínať bolo málo, lebo prekážajú rozvoju myslenia. Veríš mi, Ivan, že to vo mne vyvoláva citovú trízeň? Nie, neveríš. Vidím ti to na očiach. Ty veríš ľuďom, že som iba šašo. Aloša, veríš, že nie som iba šašo? Verím, že nie ste iba šašo. A ja ti verím, že tomu veríš a že hovoríš úprimne. Aj hľadíš úprimne, aj hovoríš úprimne. Ale Ivan nie. Ivan je namyslený. Ale jednako by som s tým tvojim kláštoríkom skoncoval. Najlepšie by bolo chytiť všetku tú mystiku za krk a šmahom ju po celom Rusku zlikvidovať, aby konečne všetci hlupáci prišli k rozumu. Koľko striebra, koľko zlata by sa nahrnulo do štátnej mincovne? A na čo ju zlikvidovať? Ozval sa Ivan. Na to, aby čím skôr zažiarila pravda. Lenže ak tá pravda zažiari, tak vás prvého najprv oberú a potom zlikvidujú. Hoho! -ho. Veď ty máš vlastne pravdu. Ach ja oslica, strhol sa zrazu Fyodor Pavlovič a zľahka sa plesol po čele. No keď je tak, nech si len stojí ten tvoj kláštorík, Aľoška. A my, múdri ľudia, si budeme sedieť v teplúčku a popíjať koniačik. Je ti jasné, Ivan, že to istotne sám Boh náročky tak zariadil? Ivan, povedz, je Boh alebo nie je? Počkať, hovor naisto, hovor vážne. Nad čím sa zasa smeješ? Smejem sa nad tým, ako ste sám pred chvíľou vyslovili veľmi vtipnú poznámku o smerďakovej viere viestvovanie dvoch pustovníkov, ktorí môžu hory prenášať. A Vary, toto je niečo podobné? Veľmi. Tak potom aj ja som ruský človek. A ja mám ruskú črtu. A aj teba, filozofa, môžem týmto spôsobom nachytať na tvojej vlastnej črte. Ak chceš, nachytám ťa. Stavme sa, že zajtra ťa nachytám. Jednako mi povedz. Je boh alebo nie je? Ale vážne. Teraz to potrebujem vážne. Nie, nie je. Aljoška, je boh? Je. Ivan, a nesmrteľnosť je? No, aspoň aká taká, hoci aj celkom malá malilinka. Nie, nie je ani nesmrteľnosť. Nijaká? Nijaká. Čiže absolútna nula? Alebo je dačo? Možno čo aspoň čo to. Preca len nie je holé nič. Absolútna nula. Hmm, je nesmrteľnosť? Je. A Boh a nesmrteľnosť? Aj Boh je nesmrteľnosť. Práve v Bohu je nesmrteľnosť. A hmm. vyzerá to, že pravdu má Ivan. Páne Bože, keď si tak človek predstaví, koľko viery, koľko všakovakých síl vynaložilo ľudstvo nadarmo na tento sen a koľko je to už tisíc ročí. Kto si to tak robí posmech človeka, Ivan? Posledný raz a definitívne. Je Boh alebo nie je? Posledný raz sa spýtujem. A ja posledný raz vravím, nie je. To si to teda robí posmech z ľudí, Ivan. Nebodaj čert, usmial sa Ivan Fiodorovič. A čert je? Nie, ani čert nie je. Hmm, škoda, Do čerta. Čo by som ja potom všetkom urobil tomu, kto prvý vymyslel Boha? Obesiť ho na prvej osy, keby bolo málo. Keby neboli vymysleli Boha, nebolo by nejakej civilizácie. Nebolo by. Vravíš bez boha? Áno, ani koniačik by nebol, ale koňak vám predsa len musím vziať. Počkaj, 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 zlatý môj. Ešte si dám za jeden pohárik. Urazil som Aľošu. Neneváš sa, Alexej. Ty môj, Alexejko, milý Alexejko. Nie, nehnevám sa. Ja poznám vaše myšlienky. Máte lepšie srdce ako hlavu. Ja že mám lepšie srdce ako hlavu? Pane Bože, ešte kto mi to hovorí? Ivan, miluješ Alošku? Milujem. Miluj ho. Fyodor Pavlovič už bol poriadne pripitý. Počúvaj, Aloša, ja som dnes tvojmu starcovi nagrobianil. Ale bol som rozčúlený. Jednako ten starec má v sebe vtip. Čo myslíš, Ivan? Myslím, že ho asi má. Má, má. Cítiť tu Pirona. To je jezuita, ale ruský jezuita. V ňom, ako v ušľachtilej bytosti, vrie to utajené rozhorčenie, že sa musí pretvarovať, svetú podobu na seba navliekať. Ale veď on verí v Boha. Ani zamak, ty si to nevedel. Sám to hovorí každému. Hm, totiž nie každému, ale všetkým múdrym ľuďom, čo k nemu prichádzajú. Gubernátorovi Šulcovi šprihol dorovna. Krédo, ale neviem v čo. Vážne? Presne ako vravím, no, ale ja si ho vážim. Je v ňom čosi mefistovské, alebo skôr z hrdinu našich čias. Arbenin, či ako sa. totiž aby si vedel, on je chlipník. Taký chlipník, že aj dnes by som sa bál svoju dceru alebo ženu pustiť k nemu na spoveď. Vieš, keď začne rozprávať, predvlani nás pozval k sebe na čaj a podával sa likér. Paničky mu posielajú likér. Už keď začal rozprávať o starých časoch, priam sme sa šli popučiť od smiechu. Najmä o tom, ako vyliečil istú ochrnutú. Vraj, keby ma nohy neboleli, zatancoval by som vám jeden tanec. No čo poviete? A vraj, nemálom nízkych huncúctiev som sa navývádzal vo svojom živote. Kupcovi Demidovi 60 tisíc vyfúkol. Akože, ukradol. Ten mu ich doniesol ako dobrému človeku a vraví... Schovaj mi ich, braček, zajtra je u mňa domová prehliadka. Tak mu ich schoval a vyhlásil, veď si ich venoval na kostol. Vravím mu, ale ty si podliak. Vraj, ja nie som podliak, ja som veľký formát. Ale to vlastne nebol on, to bol iný. Splietol som si ho s iným, ani som nezbadal. No tak, ešte za pohárika dosť. Odnes fľašku, Ivan. Táral som dve na tri. Prečo si ma nezastavil, Ivan, a nepovedal mi, že táram? Vedel som, že sám prestanete. Klameš. To bolo zo zlosti na mňa. Jedine zo zlosti. Ty mnou opovrhuješ. Prišiel si ku mne a v mojom dome mnou opovrhuješ. Však odídem. Koňak vám stúpa do hlavy. Prosil som ťa pre Boha živého, aby si zacestoval do Čermašne. Na deň, na dva, ale ty nechceš. Pôjdem zajtra, keď tak naliehate. Nepôjdeš. Ty ma tu chceš špehovať. Ty si zlá duša. To sa ti žiada. Špehovať ma. Preto nepôjdeš. Starec nie a nie prestať. Vstúpil do toho stavu opitosti, keď podaktorí pijani, inak pokojní, dostanú zrazu chuť rozčertiť sa za každú cenu a ukázať, čo vedia. Čo na mňa zízaš? Aké to máš oči? Hľadia na mňa a hovoria mi, ty ožranš karedý, Máš upodozrievavé, opovržlivé oči. Ty si sa neprišiel len tak. Máš niečo za ľubom. Aha, Aľoška, keď na mňa pozerá, oči mu žiaria. Aľoša mnou neopovrhuje. Alexej, nemiluj Ivana. Nehnevajte sa na brata a prestante ho urážať, prehovoril zrazu nástojčivo Aľoša. No dobré, ako myslíš? Ah, bolí ma hlava. Odnes ten koniak, Ivan, už ti to vravím tretí raz. Zamyslel sa a zrazu sa zdlhavo a lišiacky usmial. Nehnevaj sa, Ivan, na starého chrchliaka. Viem, že ma nemáš rád. No aspoň sa nehnevaj. Ani ma nemáš za čo mať rád. Odcestuješ do Čermašne a ja za tebou prídem. Donesem ti darček. Ukážem ti tam jednu dievčičku. Dávno som si ju všimol. Ešte behá bosá. Ale neboj sa, bosonôžok, nepohrdaj nimi. Sú to perly a s cmuknutím si boskal ruku. Pre mňa? Zrazu celý ožil, ako by bol na okamih vytriezvel, len čo natrafil na obľúbenú tému. Pre mňa? Ej, chlapci moji, deťúrence, prasuliatka maličké. Pre mňa, jak živ na svete nebolo škaredej ženy, to je moja zásada. Viete to pochopiť? Kdeže by ste mohli? Vám ešte tečie v žilách mliečko, nie krv. Ešte ste sa nevyliahli, podľa mojej zásady možno v každej žene nájsť čo mimoriadne, čertovsky zaujímavé, čo nenájdeš u nejakej inej. Len to treba vedieť nájsť, to je ten kumšt, to je to nadanie. Pre mňa nie je stvovali špaty. Už to, že je žena, už to samo o sebe je polovica všetkého. Ale kdeže by ste to vy pochopili? Dokonca aj v starej dievke, aj v tej zavšej odhalíš takú zvláštnosť, až sa priam čuduješ ostatným hlupákom, že ju nechali zostarnúť a že si ju doteraz nevšimli. Bosonôžku a špatu treba zo všetkého najprv prekvapiť, tak treba na ňu ísť. To si nevedel? Treba ju prekvapiť, aby sa nadchla, aby užasla a zahambila sa, že sa do takej niktošky ako ona zalúbil taký pán. Je naozaj výborné, že vždy jestvuje a bude jestvovať na svete chamrať a páni, takže vždy bude aj taká slúštička a jej pán. A to je všetko, čo treba pre šťastný život. Počkať, počúvaj, Aloška. Tvoju nebožkú mater som vždy prekvapoval, lenže výsledok býval odlišný. Nikdy som jej neprejavoval nežnosti. Až zrazu, keď nastala tá správna chvíľa, zrazu som sa začal pred ňou rozplývať, na kolenách sa plaziť, nohy jej boskávať. Až som ju priviedol za každým, naozaj za každým, pamätám sa na to, ako by to bolo dnes, do akéhosi drobučkého smiešku zvučného, nehlasného, ale nervózneho, zvláštneho. Ona sa inak ani nesmiala. Vtedy som vedel, že tak sa u nej začína chorobný záchvat, že na druhý deň začne hystericky nariekať a že ten dnešný drobučký smiešok nie je príznakom nejakého nadšenia, iba klamného, ale predsa len nadšenia. To je tá schopnosť vedieť vo všetkom nájsť svoje zrnko, bol tu istý Beľavský, mladý krásavec a boháč, ktorý sa vláčil za ňou a zvykol si chodiť ku mne. A ten mi raz v mojom vlastnom dome pred ňou strelil za ucho. Nož a táto krotká ovečka sa vám do mňa pustila. Myslel som, že ma zmláti za to za ucho. Vraj, teraz si muž, ktorého zbili. Zbili. Dostal si od neho za ucho. Ty si ma jemu predával. Ako sa mohol opovážiť vyflieskať ťa predo mnou? Neopováž sa ku mne priblížiť nikdy, nikdy. Zaraz bež a vyzvi ho na súboj. Tak som ju vtedy odviezol do kláštora, aby sa upokojila. Velební otcovia sa nad ňou modlili. Ale prisahám ti, Aloša, že som tej tvojej malej hysteričke nikdy neublížil. Hádam iba jediný raz, ešte v prvom roku manželstva. Vtedy sa veľmi modlievala, najmä marianské sviatky svetila a mne vtedy vyháňala od seba do pracovne. Myslím si, počkaj, vyliečím ťa z tej mystiky. Vravím jej, pozri, hen tam je tvoja ikona, vidíš? A teraz ju zvesím. Ty ju pokladáš za zázračnú, ale ja ju teraz pred tebou opľujem a nič sa mi za to nestane. Keď to uvidela, myslím si, pane Bože, teraz ma zahluší. Ale ona len vyskočila, zalomila rukami, potom si zrazu nimi zakryla tvár, celá sa roztriasla a padla na zem. Priam sa zrútila. Aloša, Aloša, čo je, čo sa ti stalo? Starý odľaku vyskočil. Alošova tvár sa od chvíle, ako otec začal rozprávať o jeho matke, postupne menila. Pomaly sa pokrývala červenou, oči sa rozpaľovali, pery sa pomykávali. Opitý starý gáň prskal sliny a vôbec nič si nevšímal, až do chvíle, keď sa Alošovi zrazu stalo čosi veľmi čudné. Náhle sa s ním totiž zopakovalo na vlast to isté, čo otec práve vyrozprával o posadnutej. Aljoša zrazu vyskočil spoza stola a presne tak, ako to podľa rozprávania urobila jeho matka, zalomil rukami, potom si nimi zakryl tvár, zrútil sa ako podťatý na stoličku a celý sa zrazu roztriasol v hysterickom záchvate náhleho, usedavého a nečujného plaču. Neobyčajná podobnosť s matkou zapôsobila mimoriadne silným dojmom na starého. Ivan, Ivan, rýchlo vodu. To je to isté, vlast to isté, ako vtedy s jeho matkou. Oprskni ho vodou z úst, tak som to s ňou robieval. To on kvôli matke, kvôli svojej matke, mrmlal Ivanovi. Veď jeho matka bola, nazdávam sa aj mojou matkou, nemyslíte? Vybuchol zrazu Ivan s neprekonateľným hnevom a opovrhnutím. Starý sa strhol, zasiahnutý náhlým bleskom v jeho pohľade. No v tom sa prihodilo čosi veľmi podivné, hoci len na zlomok chvíle. Starému, zdá sa, naozaj vypadla z pamäti okolnosť, že Aľošova matka bola aj Ivanovou matkou. Akože tvojou matkou, zašomral nerozumejúc. Čo máš proti mne? O akej matke to vravíš? Varí ona? Ach, do paroma, veď ona bola aj tebe, materov. Vodaj ťa porantalo. Takéto zatemnenie mozgu, braček, som ešte nikdy nemal. Prepáč, Ivan. A ja som sa nazdával. <laughs> Zmlkol. Široký, pijanský, takmer nepríčetný úsmev mu roztiahol tvár. A práve v tejto chvíli sa v predsieni ozval strašný hurhaj a buchot. Bolo počuť zúrivý krik, dvere sa rozleteli a do salónu vtrhol Dmitrij Fiodorovič. Starý na stráchanie priskočil k Ivanovi. Zabije ma, zabije. Nedaj ma, Ivan, nedaj ma, vykrikoval krčovito sa držiac poli žaketu Ivana Fiodoroviča. 9. kapitola Chlipníci V zápetí za Dmitriom Fiodorovičom vbehli do salónu aj Grigori so Smerďakovom. To oni s ním v predsieni zápasili a nechceli ho pustiť dnu, podľa pokynov Fiodora Pavloviča, ktoré dostali už pred niekoľkými dňami. Keď Dmitrij Fiodorovič vtrhol do salónu, na chvíľu zastal, aby sa zorientoval. Grigorí to využil, obehol stôl, zatvoril obe krídla náprotivných dverí, vedúcich do vnútorných izieb a roztiahol ruky, rozhodnutý brániť vchod, tak povediac, do poslednej kvapky krvi. Len čo to Dmitrij zbadal, nielenže vykríkol, ale priam ako si zvýskol a vrhol sa na Grigoria. Tak ona je tam, tam ste ju schovali. Odpáľ, šivák! Zdrapil Grigoria, ale ten ho odsotil. Dmitri, rozúrený do nepríčetnosti, sa zahnal a z celej sily udrel Grigoria. Starký sa zvalil ako podťatý. Dmitri ho preskočil a vpálil do dverí. Smerďakov zostal na druhom konci salóna a tam sa bledý a roztrasený tesne túlil k Fiodorovi Pavlovičovi. Ona je tu! kričal Dmitri Fiodorovič. Sám som ju pred chvíľkou videl, keď zabočila k domu, lenže som ju nedobehol. Kde je? Kde je? Ten výkrik Ona je tu zapôsobil na Fiodora Pavloviča neopísateľným dojmom. Všetok ľak sa z neho vytratil. Držte ho! Držte ho! zvrieskol a rozbehol sa za Dmitriom Fiodorovičom. Grigorí medzi tým vstal zo zeme, ale bol ešte ako oťapený. Ivan Fiodorovič a Aľoša sa usilovali dobehnúť otca. V tretej izbe zrazu čo si padlo na zem, rozbilo sa a zarinčalo. Bola to veľká sklená váza, neveľmi drahá, na mramorovom podstavci, ktorú Dmitri Fiodorovič v behu zachytil a zhodil. Lapajte ho, zajačal starý. Pomoc! Ivan Fiodorovič a Alošan napokon dobehli starého a na silu ho odviedli do salónu. Prečo letíte za ním? Ešte vás tam naozaj zahluší, nasrdenie okríkol otca Ivan Fiodorovič. Vaňuška, Alošenka, tak ona je tu, Grušenka je tu, sám vraví, že ju videl, ako prebehla. Slová mu viazli v hrdle. Tentoraz Grušenku nečakal, a náhlas zväzť o tom, že je tu, ho razom pripravila o rozum. Celý sa triasol, ako by bol pometený. Ale veď ste sám videli, že neprišla, kričal na ňo Ivan. Možno prišla druhým vchodom. Ale ten vchod je zamknutý a kľúč máte vy. Dmitri sa zrazu znova zjavil v salóne. Prirodzene zistil, že tamten vchod je zamknutý a kľúč od neho mal Fyodor Pavlovič naozaj vo vrecku. Všetky obloky vo všetkých izbách boli tiež zatvorené. Grúšenka teda nemohla odnikať prísť a odnikať uniknúť. Držte ho, zapišťal Fyodor Pavlovič, len čo znova zočil Dmitria. Tam v spálni mi ukradol peniaze. Vytrhol sa Ivanovi a znova sa vrhol na Dmitria. Ale ten zdvihol ruky a zrazu chmatol starého za dva posledné chumáče vlasov, čo mu ešte zostali na sluchách, podrmal ho a s rachotom šmaril na zem. Keď už ležal, ešte ho stihol dva alebo tri razy kopnúť pod petkom do tváre. Starec prenikavo zastenal. Ivan Fiodorovič, hoci bol slabší ako Dmitri, obchytil brata zo zadu a z celej sily ho otiahol od starého. Aľoša mu tiež pomohol svojou troškou síl a obchytil brata zpredu. Ty blázon, ved si ho zabil, zvolal Ivan. Tak mu treba dýchčiac vykríkol Dmitri. A ak som ho nezabil, ešte ho prídem zabiť. Neustrážite ho. Dmitri, už aj sa prac to, veliteľsky ho okríkol Aľoša. Alexej, povedz mi to ty, tebe jedinému uverím. Bola tu teraz alebo nebola? Sám som ju videl, ako sa pred chvíľkou po prílese z uličky prešmykla na túto stranu. Zavolal som na ňu, ale ušla. Prisahám ti, že tu nebola a nikto ju tu vôbec nečakal. Ale ja som ju videl. To znamená, že... Zaraz sa dozviem, kde je. S Bohom, Alexej. Ezopovi teraz openia zohani slova. Ale ku Katerine Ivanovne bež i A rozhodne jej povedz, úctivo vás pozdravuje a klania sa vám. Úctivo sa klania. Najmä úctivo sa klania a skladá vám hlbokú poklonu. A opíš jej tento výjav. Zatiaľ Ivan a Grigori zdvihli starého a usadili ho do kresla. Tvár mal zakrvavenú, ale bol pri pamäti a dychtivo načúval, čo vykrikuje Dmitri. Ešte vždy sa mu marilo, že Grušenka je naozaj kde v dome. Dmitrij Fiodorovič pri odchode s nenávisťou pozrel na ňo. Nelutujem, že som prelial tvoju krv, zvolal. Daj si pozor, starý, daj si pozor na svoj sen, lebo aj ja mám svoj sen. Preklínam ťa, a navždy sa ťa zriekam. Vybehol z miestnosti. Ona je tu, istotne je tu, smerďakov, smerďakov, chrčal starý, ledva ho bolo počuť a prstom privolával smerďakova. Nie je tu, nie je, vy starý blázon, na zlostene ho okríkol Ivan. No a zamdlel, vodu, uterák, hýb sa smerďakov. Smerďakov sa rozbehol po vodu. Starca napokon zobliekli, odniesli do spálne a uložili do postele. Hlavu mu obviazali mokrým uterákom. Od koniaku, silných zážitkov a úderov bol taký zoslabnutý, že v okamihu len čo sa dotkol vankúša, zavrel oči a hlboko zaspal. Ivan Fiodorovič a Aľoša sa vrátili do salónu. Smerďakov práve vynášal črepy z rozbitej vázy a Grigorí stál pri stole zamračený so zvesenou hlavou. Nemal by si si dať na hlavu mokrý obklad a tiež si ľahnúť do postele, oslovil Aljoša Grigoria. My tu na ňo dáme pozor. Brat ťa strašne silno ovalil, po hlave. On sa ma opovážil udrieť, smutne a prerývane prehovoril Grigori. On sa aj otca opovážil udrieť, nielen teba, poznamenal s krivým úškrnom Ivan Fiodorovič. Ja som ho v korítku kúpal a on sa ma opovážil udrieť, opakoval Grigory. To čerta, nech ho neodtiahnem, nebo daj by ho bol aj zabil. Ezopovi toho veľa netreba, zašepkal Ivan Fiodorovič Aljošovi. Bože chráň a zavaruj, zvolal Aljoša. A prečo zavaruj? Pošepky pokračoval Ivan zlostne skriviac tvár. Jeden odporný tvor zožerie druhého netvora. Tak im treba obom. Aljoša sa strhol. Prirodzene, že nedovolím, aby došlo k vražde, tak ako som to nedovolil ani teraz. Zostaň tu, Aloša, idem sa na dvor poprechádzať. Rozbolela ma hlava. Aloša sa pobral do spálne Godcovi a presedel u neho pri hlave postele za zástenou asi hodinu. Starec náhle otvoril oči a dlho mlčky pozeral na Aľošu. Zjavne si pripomínal udalosti a uvažoval. Zrazu sa mu na tvári zjavilo neobyčajné vzrušenie – Aloša, zašepkal bojazlivo. Kde je Ivan? Na dvore, bolí ho hlava, stráži nás. Podaj mi zrkadielko, hen tam stojí, podaj mi ho. Aloša mu podal malé okrúhle skladacie zrkadielko, čo stálo na bielizníku. Starec si v ňom poobzeral tvár. Mal poriadne opuchnutý nos a na čele nad ľavou obrvou dosť veľkú tmavo-červenú podliatinu. Čo vraví Ivan? Aloša, si môj jediný, najmilší. Ja sa Ivana bojím. Ja sa Ivana bojím väčšmi ako tamtoho. Jedine teba sa nebojím. Nebojte sa ani Ivana. Ivan sa zlostí, ale ochráni vás. Aloša, a tamten utekal ku Grušenke. Milý aniel, povedz mi pravdu. Bola tu vtedy Grušenka, alebo nie? Nie, nikto ju nevidel. Bol to klam, nebola tu. Veď Myťa sa s ňou chce oženiť, oženiť. Ona sa za ňo nevydá. Nevidá, nevydá, nevydá. Nevidá. Ani za svet sa nevydá. Starec od radosti priam celý okrial, ako by mu v tej chvíli neboli mohli oznámiť nič radosnejšie. V záchvate nadšenia schmatol Aljošovú ruku a mocne si ju pritisol na srdce, Báš slzy mu zažiarili v očiach. A tú ikonu, ten obrázok Matky Božej, o ktorom som nedávno rozprával, si vezmi, si ho so sebou. A povolujem ti vrátiť sa do kláštora. To som vtedy len žartoval, nehnevaj sa. Ah, bolí ma hlava, Aloša. Upokoj moje srdce, Loša, môj aniel, povedz mi pravdu. Stále vám ide len o to, či tu bola alebo nie? Smutne prehovoril Aloša. Nie, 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 verím ti, ale počúvaj. Zajdi ku Grušenke, alebo sa s ňou dáko stretni. Povypituj sa jej rýchlo, čo najskôr. Dobre sa jej prizri a zistí, ku komu má namierené. Ku mne alebo k nemu. No čo, ako? Môžeš či nemôžeš? Keď ju stretnem, opýtam sa jej, zašomral Aljoša v pomikove. Nie, ona ti nepovie, skočil mu do reči starý. Je to potvora. Začne ťa boskávať a povie, že chce ísť za teba. Je to klamárka, nehanebnica. Nie, ty nemôžeš k nej ísť. Ty nemôžeš. Ani by to nebolo pekné, otecko. Bolo by to skrze nepatričné. Kam ťa to vtedy posielal, keď utekal a kričal, i hneď choď? Ku Katerine Ivanovne. Po peniaze? Peniaze pýtať? Nie, nie po peniaze. On vôbec nemá peňazí, ani deravý groš. Počúvaj, Aloša, ja si túto noc poležím, všetko si premyslím a ty zatiaľ choď. Možno ju aj stretneš, ale zajtra za rána určite príď ku mne, určite. Zajtra ti poviem istú vec. Prídeš? Prídem. A keď prídeš, tvár sa, že si prišiel sám od seba, navštíviť ma. Nikomu nehovor, že som ťa pozval. Ivanovi o tom ani slova. Dobre. Tak s Bohom, aniel. Dnes si sa ma zastal. Jak žijú ti to nezabudnem. Zajtra ti poviem istú vec. Len ešte musím porozmýšľať. A teraz sa ako cítite? Zajtra, zajtra už stanem a pôjdem. Celkom zdravý, celkom zdravý, celkom, celkom zdravý. Keď Aloša prechádzal cez dvor, uvidel brata Ivana na lavičke pri bráne sedel a zapisoval si čosi ceruskou do notesa. Aleša oznámil Ivanovi, že Starký sa zobudil, je pri pamäti a jemu dovolil nocovať v kláštore. Aloša, veľmi rád by som sa s tebou stretol zajtra predpoludním, prívetivo prehovoril Ivan vstanúc. Jeho prívetivosť Alošu až prekvapila. Zajtra budem u chochy hlakovovcov, odvetil Aloša možno pôjdem zajtra aj ku Katerine Ivanovne, ak ju teraz nezastihnem. Á, tak predsa len ku Katerine Ivanovne. Zložiť jej úctivú poklonu? Usmial sa zrazu Ivan. Alešu to priviedlo do Pomikova. Myslím, že som všetko pochopil z dnešných výkrikov i zo všeličoho predchádzajúceho. Dmitri ťa istotne požiadal, aby si zašiel k nej a odovzdali jej jeho odkaz, že ju... No, no slovom, že sa jej úctivo klania. Brat môj, ako sa skončí celá táto hrôza medzi Dmitriom a otcom, zvolal Aľoša. Ťažko povedať s určitosťou. Možno sa nič nestane, celá vec sa rozplynie. Tá žena je beštia. V každom prípade treba starého držať v dome a Dmitria do domu nepúšťať. Brat môj, dovoľ mi ešte otázku, Naozaj má každý človek vo vzťahu k ostatným ľuďom právo rozhodovať, kto z nich si zaslúži a kto si menej zaslúži žiť? Na čo do toho miešať rozhodovanie podľa hodnoty zásluh? Táto otázka sa najčastejšie rieši v srdciach ľudí. A to vôbec nie je podľa hodnoty zásluh, ale podľa iných, oveľa prízemnejších pohnútok. A pokiaľ ide o právo, už kto nemá právo si niečo želať? Ale nie je smrť niekoho iného. A keby aj smrť? Načo si lúhať sám pred sebou, keď všetci ľudia tak žijú a nebodaj ani nemôžu žiť inak? To má byť narážka na moje nedávne slova o tom, že dva odporné tvory sa navzájom zožerú. Dovoľ, aby som sa ťa v takom prípade spýtal. Pokladáš aj mňa, rovnako ako Dmitrija, za schopného preliať Ezopovú krv? No slovom, zabiť ho? Čo to vravíš, Ivan? Nikdy mi to ani len na umne zišlo. Napokon ja ani Dmitria nepokladám. Vďaka, čo aj len za to, uškrnul sa Ivan. Zapamätaj si, že sa vždy postavím na jeho obranu. Ale pokiaľ ide o to, čo si želám, ponechávam si v tomto prípade úplne voľné pole. Tak dovidenia zajtra. Neodsudzuj ma, nehľad na mňa ako na zločinca, doložil s úsmevom. Pevne si stisli ruky, ako ešte nikdy predtým. Aljoša pocítil, že brat sám urobil prvý krok, aby sa s ním zblížil a že to urobil prevoľačo, rozhodne s dajakým zámerom. 10. kapitola Obe spolu Aljoša vyšiel z otcovho domu, duševne ešte rozháranejší a ubitejší ako prednedávnom, keď vchádzal k otcovi. Jeho myslenie bolo tiež akoby rozdrobené a rozmetané, pričom zároveň cítil, že sa bojí spojiť rozmetané a vyvodiť spoločnú myšlienku zo všetkých mučivých protirečení, ktoré zažil v tento deň. Čo si v tom hraničilo takmer so zúfalstvom, ktoré Aljošovo srdce nikdy predtým nepoznalo. Nad tým všetkým čnela ako vysoký vrch hlavná, osudná a neriešiteľná otázka. Ako sa to skončí medzi otcom a bratom Dmitriom vo vzťahu k tej strašnej žene? Teraz už bol sám svetkom. Bol pritom a videl ich, ako stáli proti sebe. No tým nešťastným, úplne a strašne nešťastným, môže byť napokon len brat Dmitri. Vysela nad ním neodvratná pohroma. Vysvetlo, že sú tu aj iní ľudia, ktorých sa to všetko týka. A možno oveľa väčšmi, ako sa predtým sám nazdával. Črtalo sa čosi priam záhadné. Brat Ivan mu vyšiel v ústrety, Urobil krok, po ktorom tak dávno túžil a teraz má prečo si pocit, že tento krok zblíženia ho vystrašil. A čo tie ženy? Čudná vec. Pred chvíľou, keď sa chystal odísť ku Katerine Ivanovne, bol neobyčajne zmetený. Teraz však necítil nejaký zmetok. Naopak, sám sa k nej ponáhľal, ako by dúfal, že u nej nájde usmernenie. A predsa? Odovzdať jej odkaz bolo teraz nesporne ťažšie ako predtým. Pokus získať 3000 definitívne stroskotal a brat Dmitri, ktorý sa už teraz pokladá za človeka bez cti a akejkoľvek nádeje, sa viacej nezastaví pred nejakým pádom. Okrem toho kázal Alošovi, aby rozpovedal Katerine Ivanovne o výjave, ktorý sa práve odohral u otca. Bolo už 7 hodín a zmrákalo sa, keď sa Aloša vybral ku Katerine Ivanovne, ktorá bývala v istom veľmi priestrannom a pohodlnom dome na hlavnej ulici. Aloša vedel, že žije spolu s dvoma tetami. Mimochodom, jedna z nich bola tetou len sestre Agafii Ivanovne. Bola to mlkvá osoba, ktorá sa v dome jej otca starala o ňu spolu so sestrou Agafiou, keď Katerina pricestovala z inštitútu. Druhá teta bola fajnová a dôstojná, i keď chudobná moskovská pani. Povrávalo sa, že obe sa vo všetkom podriadujú Katerine Ivanovne a ona si ich drží len z ohľadu na spoločenskú etiketu. Sama Katerina Ivanovna sa podriadovala jedine svojej dobrodinke generálke, ktorá pre chorobu zostala v Moskve a ktorej bola povinná posielať týždenne dva listy s podrobnými správami o sebe. Keď Aloša vošiel do predsiene a požiadal komorníčku, čo mu otvorila, aby ho ohlásila, v salóne na už vedeli, že prišiel. Možno ho zbadali cez oblok. Pretože Aljoša zrazu začul akýsi buchot, ozvali sa kroky utekajúcich žien a šušťanie šiat. Podľa všetkého vybehli dve alebo tri ženy. Aljošovi sa zdalo čudné, že svojim príchodom vyvolal taký rozruch. Jednako ho i hneď uviedli do salónu. Bola to veľká miestnosť, hojne zaplnená elegantným nábytkom celkom neprovinciálneho štýlu. Bolo tam veľa divánov a pohoviek, diváníkov, stolov a stolíkov. Po boli obrazy, na stoloch vázy a lampy, všade veľa kvetov, ba pri obloku aj akvárium. V hustnúcom súmraku bolo v izbe trocha šero. Aljoša zbadal na diváne, na ktorom očividne len pred chvíľočkou niekto sedel, pohodenú hodvábnu mantilu a na stole pred divánom dve nedopité šálky čokolády, piškóty, kryštáľový tanierok s rozienkami a ďalší s bombónmi. Koho si častovali? Aloša sa dovtípil, že natrafí na hostí a zamračil sa. No v tom okamihu sa nadvihla portiera a rýchlymi, náhlivými krokmi vošla Katerina, podávajúc Alošovi s očarujúco radostným úsmevom obe ruky. V tej istej chvíli slúžka doniesla a postavila na stôl dve zapálené sviece. Chvála Bohu, konečne ste tu, Celý týždeň som sa modlila, len aby ste prišli. Sadnite si. Krása Kateriny Ivanovny očarila Alošu už predtým, keď ho brat Dmitri asi pred troma týždňami priviedol k nej, aby ho na vlastné naliehavé želanie Kateriny Ivanovny poprvý raz predstavil a zoznámil ho s ňou. Pri tomto prvom stretnutí sa však rozhovor medzi nimi nerozprúdil. Katerina Ivanovna, Presvedčená, že Aloša sa dostal do náramného Pomíkova, akoby z ohľadu plnosti k nemu sa vtedy po celý čas zhovárala s Dmitriom Fiodorovičom. Aloša mlčal, ale veľa vecí si veľmi dobre všimol. Prekvapila ho panovačnosť, hrdá nenútenosť a sebavedomie pyšnej dievčiny. A to všetko bolo nesporné. Aloša cítil, že nezveličuje. Zistil, že jej veľké čierne žeravé oči sú prekrásne a mimoriadne pristanú k tej jej bledej, až trocha bledožltej podlhovastej tvári. No v tých očiach, rovnako ako v línii pôvabných perí, bolo čosi také, do čoho sa jeho brat, pravda, že mohol bezhlavo zalúbiť, ale čo asi nebolo možné ľúbiť dlho. Túto myšlienku vyjadril takmer otvorene Dmitrijovi, keď po návšteve nedal pokoja a úpenlivo ho prosil, aby mu prezradil, aký dojem si odniesol zo stretnutia s jeho verejnicou. Budeš s ňou šťastný, ale možno nepokojne šťastný. Áno, braček, také ako ona zostávajú, aké sú a nepodávajú sa osudu. Tak ty sa nazdávaš, že ju nebudem ľúbiť väčne. Nie, možno ju budeš ľúbiť väčne, no možno s ňou nebudeš vždy šťastný. Aloša vyslovil vtedy svoju mienku celý červený a nasrdený na seba, že podľahol bratovým prozbám a vyjadril také hlúpe myšlienky. Lebo jemu samému sa vlastná mienka pozdala nesmierne hlúpou, hneď ako ju vyslovil. Aj sa hambil za to, že vyslovuje také rezolútne názory o žene. Tým väčšie bolo jeho ohromenie, keď pri prvom pohľade na Katerinu Ivanovnu, bežiacu k nemu, pocítil, že sa vtedy možno veľmi zmýlil. Tentoraz jej tvár žiarila nefalšovanou prostomyselnou dobrotou, otvorenou a zápalistou úprimnosťou. Zo všetkej vtedajšej hrdosti a sebavedomej pýchy, ktorá vtedy Alošu tak prekvapila, sa teraz dala vybadať len smelá, ušľachtilá energia a akási jasná, mocná viera v seba. Aloša po prvom pohľade na ňu, po prvých jej slovách, pochopil, že celá tragika jej situácie vo vzťahu k človeku, ktorého tak milovala. Nie je pre ňu nejakým tajomstvom a že už možno vie všetko, absolútne všetko. A predsa napriek tomu bolo v jej tvári veľa svetla, veľa viery v budúcnosť. Aľuša zrazu pocítil, že sa voči nej vážne a úmyselne previnil. V jedinej chvíli ho porazila a získala si ho. Okrem toho hneď z jej prvých slov vybadal, že je v stave akéhosi mocného vzrušenia, u nej možno veľmi nezvyčajného blízkeho až takmer akému si vytrženiu. Preto som na vás čakala, lebo ste jediný, od koho sa teraz môžem dozvedieť celú pravdu, od nikoho iného. Prišiel som, zašomral zamotávajúc zamotávajúca. Ja, on ma poslal. A on vás poslal, tak moje tušenie bolo správne. Teraz viem všetko, všetko, zvolala Katerina Ivanovna, a v očiach sa jej zrazu zaiskrilo. Počkajte, Alexej Fiodorovič, najprv vám ja poviem, prečo som na vás tak čakala. Aby bolo jasné, viem možno oveľa viacej ako vy a nepotrebujem od vás správy. Potrebujem niečo iné. Chcem poznať váš vlastný, osobný, posledný dojem o ňom. Potrebujem, aby ste mi celkom priamo, neprikrášlene, váš hrubo, tak hrubo, ako len chcete, rozpovedali... Aký je váš terajší názor na ňo a na jeho situáciu po vašom dnešnom stretnutí? Bude to možno lepšie, ako keby som sa s ním osobne pozhovárala ja, ku ktorej už viac nechce prísť. Chápete, čo od vás chcem? Teraz mi povedzte, prečo vás poslal za mnou. Bezpečne som vedela, že vás pošle. Hovorte jednoducho: povedzte mi, aké boli jeho posledné slova. Kázal mi odovzdať vám úctivý pozdrav a že už nikdy nepríde a úctivo sa vám klania. Klania? Tak to povedal? Tak sa vyjadril? Áno. Možno mu to vyklzlo len tak mimochodom, nevdojak, pomýlil sa, zvolil nesprávne slovo. Nie, výslovne mi prikázal, aby som vám zopakoval tieto slová. Úctivo sa klania. Tri razy ma prosil, aby som vám to nezabudol povedať. Katerina Ivanovna celá vzblkla. Teraz mi pomôžte, Alexej Fiodorovič. Práve teraz potrebujem vašu pomoc. Vysvetlím vám svoju myšlienku a vy mi len povedzte, či rozmýšľam správne alebo nie. Počúvajte, keby vám bol kázal odovzdať mi svoju poklonu, mimochodom nenastojil na presnom znení slov a nezdôraznil tieto slova, bolo by po všetkom. To by bol koniec. Ale ak osobitne nastojil na tých slovách, ak vám osobitne uložil, aby ste mi nezabudli odovzdať jeho poklonu, to znamená, že bol rozčúlený, možno bol celkom bez seba. Rozhodol sa a nalakal sa vlastného rozhodnutia. Neodyšiel odo mňa pevným krokom, ale rozbehol sa dolu s Zdôraznenie týchto slov môže znamenať len husársky kúsok. Áno, áno, horlivo prisvedčil Aloša. Aj mne sa teraz vidí, že je to tak. A ak je to tak, potom ešte nie je stratený. Upadol do zúfalstva, ale ešte ho môžem zachrániť. Počkajte, nehovoril vám dačo o peniazoch, o troch tisíckach? Nie len, že hovoril, ale možno práve toho mi ubíjalo. Vravel mi, že stratil česť a teraz mu je už všetko jedno. Zápalisto odvetil Aloša. A celou svojou bytosťou cítil, že sa mu srdce naplňa nádejou a že naozaj existuje východisko a možnosť zachrániť brata. Ale akože, Vari, vy o tých peniazoch viete? Doložil a zrazu sa zháčil. Pravda, že viem a dávno to mám overené. Spýtala som sa telegraficky v Moskve a dávno viem, že peniaze nedošli. On ich neposlal, ale ja som mlčala. Tento týždeň som sa dozvedela, ako potreboval a ešte stále potrebuje peniaze. V celom tomto prípade som si postavila jediný cieľ, aby vedel, ku komu sa má vrátiť a kto je jeho najvernejší priateľ. Ale on nechce uveriť, že ja som jeho najvernejší priateľ. Nepriznal sa ku mne a hľadí na mňa iba ako na ženu. Celý týždeň som sa strašne umárala otázkou, ako to urobiť, aby sa predo mnou nehambil za to, že premrhal tie tri tisícky. Totiž, aby sa hambil pred všetkými i sám pred sebou. Ale aby sa nehambil predo mnou. Veď Bohu povie všetko a nehambí sa. Prečo dodnes nevie, čo všetko som schopná preň ho vytrpieť? Prečo, prečo sa nepriznáva ku mne? Ako sa opovažuje nepriznávať sa ku mne po tom všetkom, čo bolo? Chcem ho zachrániť, navždy. Dobre, nech zabudne, že som mu Ale on sa bojí predo mnou o svoju česť. A vám sa nebál zdôveriť sa so všetkým, Alexej Fiodorovič. Prečo som si ja doteraz nezaslúžila to isté? Pri posledných slovách sa rozplakala. Oči jej zaliali slzy. Mám vás oboznámiť s tým, čo sa práve prihodilo medzi ním a otcom. Prehovoril Aloša tiež rozochveným hlasom a porozprával o celom výjave. Rozpovedal, ako ho brat poslal po peniaze, ako vtrhol do domu zbil otca a potom osobitne a nástojčivo ešte raz zdôraznil Alošovi, že má ísť zložiť poklonu. Odišiel k tamtej žene, ticho doložil Aloša. A vy si myslíte, že ja to s tou ženou neprenesiem? On si myslí, že to neprenesiem, ale on si ju nevezme. Zasmiala sa zrazu nervózne. Vary Karamazov môže zahorieť takou vášňou navždy? To je len vášeň, nie láska. Nevezme si ju, lebo ona sa za ňoho ani nevydá. Znova sa zrazu čudne usmiala Katerina Ivanovna. Možno si ju predsa vezme smutne prehovoril Aroša so sklopenými očami. Vravím vám, nevezme si ju. To dievča je aniel. Viete o tom? Viete o tom? zvolala náhle neobyčajne vrúcne Katerina Ivanovna. Je to najfantastickejšia z fantastických bytostí. Ja viem, aká je zvodná, ale viem aj, aká je dobrá, rozhodná a šľachetná. Čo tak na mňa pozeráte, Alexej Fiodorovič? Hádam sa čudujete mojim slovám, hádam mi neveríte. Agrafena Aleksandrovna, môj aniel, zvolala zrazu na koho si vo vedľajšej izbe. Poďte k nám, je to milý človek, je to Aloša, vie všetko o našich problémoch, ukážte sa mu. Len na to som čakala za závesom, že ma zavoláte, ozval sa nežný až trocha presladený ženský hlas. Nadvihla sa portiera a sama Grušenka, vysmiatá a natešená, prešla k stolu. Aloša pocítil čosi ako otras. Upriamil na ňu pohľad a nebol schopný odvrátiť od nej oči. Tak to je ona, tá strašná žena, tá beštia, ako pred pol hodinou vyklzlo bratovi Ivanovi pri rozhovore o nej. A predsa sa mu na prvý pohľad zdalo, že pred ním stojí to najobyčajnejšie a najjednoduchšie stvorenie. Dobrácka milá žena, povedzme krásna, ale naskrze sa ponášajúca na všetky ostatné krásne, ale obyčajné ženy. Je pravda, že bola veľmi, až preveľmi pekná, Vynikala tou ruskou krásou, ktorú mnohí náruživo milujú. Bola to dosť vysoká žena, i keď o niečo nižšia ako Katerina Ivanovna. Tá bola naozaj vysoká, s postavou plných tvarov, s mekými, priam nečujnými pohybmi tela, akoby tiež maznavo ženštenými do akejsi zvláštnej, presladenej maniery, podobne ako jej hlas. Nevošla tak ako Katerina Ivanovna, pevným, reským krokom, ale naopak, nečujne. Jej nohy nebolo na dláške vôbec počuť. Meko sklzla do kresla, Meko zašušťala svojimi našuchorenými čiernymi hodvábnymi šatami, ma znavo si haliac ako sneh bielu šiju a široké plecia do drahého čierneho vlneného šálu. Mala 22 rokov a jej tvár na vlas presne zodpovedala tomuto veku. Pleť mala veľmi bielu s nápadným bleduružovým odtieňom rumenca. Obriz jej tváre bol možno priširoký, a spodnú čeliusť mala nepatrne vysunutú dopredu. Horná pera bola tenká, ale spodná, trošička vyčnievajúca, bola dvojnásobne plnšia a vyzerala ako pripuchnutá. Ale prekrásne, bohaté, svetlogaštanové vlasy, čierne lesklé obrvy a čarovné sivo-belasé oči s dlhými riasami by istotne prinútili aj toho najľahostajnejšieho a najroztržitejšieho človeka, aby hoci aj dakde v zástupe, na zábave v tlačenici, zrazu zastal pred touto tvárou a nadlho si ju zapamätal. Aľošu na jej tvári najväčšmi ohromili jej detský, prostoduchý výraz. Pozerala ako dieťa, tešila sa čo si ako dieťa a práve tak natešene pristúpila k stolu, ako by v nasledujúcej chvíli čakala na čosi s vyslovene detskou netrpezlivosťou a dôverčivou zvedavosťou. Jej pohľad obveseloval dušu, Aloša to pocítil. Bolo v nej ešte čosi, čo nemohol alebo nebol schopný presne určiť, ale čo možno aj on vnímal podvedome. Bola to práve ona mekosť, ona nežnosť pohybov a ich mačacia nečujnosť. A jednako to bolo mocné a bohato vyvinuté telo. Pod čálom sa črtali široké plecia a vysoké ešte celkom mladistvé prsia. To telo možno sľubovalo formy venúše Miloskej, i keď nepochybne už teraz v trocha zveličených proporciách. To sa dalo vybadať. Znalci ruskej ženskej krásy by pri pohľade na Grušenku mohli neomilne predpokladať, že táto svieža, ešte mladistvá krása v triciatke stratí harmóniu. Rozkysne sa. Tvár sa oduje, okolo očí a na čele sa mimoriadne rýchlo zjavia vrázky, farba tváre zdrsnie, možnosť červenie. Slovom, je to krása chvíľková, krása vytuchajúca, ktorú tak často stretávame práve u ruských žien. Pravda, Aloša nerozmýšľal o tomto, ale hoci bol očarený, predsa si za kýmsi nepríjemným pocitom a varia aj s ľútosťou kládol otázku. Prečo tak preťahuje slová a nerozpráva prirodzene? Robila to na vidomočí preto, lebo to preťahovanie a silno presladené zdôrazňovanie slabých a hlások, pokladala za krásne. Bol to pochopiteľne len zlozvyk zlého spoločenského tónu, svedčiaci o nízkej úrovni vzdelania a v detstve získanej vulgárnej predstave o tom, čo sa patrí. Jednako sa Aljošovi videlo, že tá výslovnosť a intonácia slov je v akomsi skoro absurdnom rozpore s tým detsky prostoduchým a radostným výrazom tváre a tými ticho a šťastne rozžiarenými očami bábetka. Katerina Ivanovna ju zaraz usadila do kresla oproti alešovi a nadšene ju niekoľko ráz boskala na smejúce sa pery. Vyzeralo to, ako by bola do nej zalúbená. My dve sa vidíme po prvý raz, Alexej Fiodorovič, prehovorila v extáze. Chcela som ju spoznať, vidieť ju, chcela som ísť k nej, no len čo som prejavila toto želanie, ona prišla sama. Vedela som, že spolu vyriešime všetko, všetko. Tak to predvídalo moje srdce. Odhovárali ma od tohto kroku, ale ja som predvídala výsledok a nemýlila som sa. Grušenka mi všetko vysvetlila, odhalila mi všetky svoje úmysly. Je ako dobrý aniel, ktorý zlietol sem a priniesol pokoj a radosť. Neštítili ste sa ma, milá, veľa vážená slečna, spevavo zatiahla Grušenka stále s tým milúčkým radostným úsmevom. Také slova sa ani neopovážte vysloviť, vy prekrásna čarodejnica. Vás sa štítiť? Ešte raz vás boskám na spodnú peričku. Máte ju ako pripuchnutú, nož aby sa vám ešte väčšmi pripuchla. A ešte, a ešte. Pozrite, Alexej Fiodorovič, ako sa smeje. Srdcu je veselo pri pohľade na toho aniela. Aluša sa červenal a chvel sa nebadateľnou drobnou triaškou. Vy ma tak rozmaznávate, milá slečinka, a ja možno ani nie som hodná vášho láskania. Že nie je hodná? Ona nie je hodná? Zvolala znova rovnako zápalisto Katerina Ivanovna. Aby ste vedeli, Alexej Fiodorovič, ona je fantastická hlavička. Má vrtošivé, ale hrdé, náramne hrdé srdiečko. Je šľachetná, je veľkodušná, Alexej Fiodorovič. Viete o tom? Bola len nešťastná, Príliš zavčasu bola ochotná priniesť akúkoľvek obec človeku, možno nehodnému alebo ľahkomyselnému. Zjavil sa istý človek, tiež dôstojník. Ona sa do ňoho zalúbila, všetko mu obetovala. Bolo to dávno, pred piatimi rokmi, ale on na ňu zabudol a oženil sa. Teraz ovdovel, napísal, že pricestuje sem. A aby ste vedeli, len jeho, jeho jediného ľúbi dodnes a ľúbila po celý život pricestuje a Grušenka bude znovu šťastná. No celých 5 rokov bola nešťastná. Lenže kto jej môže dať čo vyčítať? Kto sa môže pochváliť jej náklonnosťou? Jedine ten kúpec, chromý starček, ale ten jej bol skôr otcom, skôr priateľom a ochrancom. Našiel ju vtedy v zúfalstve a trýzni, opustenú tým, koho tak ľúbila. Veď sa vtedy chcela utopiť a ten starec ju zachránil, zachránil jej život. Slečinka premilená, vy ma tak náravne bránite a tak veľmi sa so všetkým ponáhľate, zatiahla znova Grúšenka. Bránim? Ja vás mám brániť? A či ja tu mám vôbec právo vás brániť? Grúšenka, aniel môj, podajte mi rúčku. Alexej Fiodorovič, pozrite na túto bucľatú, maličkú, pôvabnú rúčku. Vidíte, ona mi priniesla šťastie. Ona ma vzkriesila a ja ju teraz budem boskávať z hora i na dlaň. Takto, takto a takto. A naozaj, ako v záchvate opojenia, tri razy boskala pôvabnú, možno až príliš bucľatú grušenkinu rúčku. Grušenka, podajúc jej ruku, s nervózným, zvučným, pôvabne drobučkým smiechom pozorovala milú slečinku a zjavne jej lahodilo, že jej tak boskáva ruku. Je v tom vari až priveľa nadšenia, prebleslo Aľošovi mysľou začervenal sa. Po celý čas cítil v srdci akýsi zvláštny nepokoj. Ale tým ma nezahambíte, milá slečinka, že ste mi pred Alexejom Fiodorovičom tak boskávali ruku. Prečo si myslíte, že som vás tým chcela zahambiť? Prehovorila trocha začudovane Katerina Ivanovna. Ach, milá moja, ako škare do o mne zmýšľate. Veď vy tiež o mne možno nezmýšľate celkom správne, milá slečna, Možno som oveľa horšia, ako vyzerám vo vašich očiach. Mám zlé srdce, som vrtošivá. Chudáka Dmitrija Fiodoroviča som si vtedy podmanila len preto, aby som ho obrátila na posmech. Ale teraz ho aj zachránite. Dali ste mi slovo. Privediete ho k rozumu. Vysvetlíte mu, že už dávno ľúbite iného a ten vám teraz ponúka svoju ruku. Ach nie, na to som vám nikdy nedala slovo. To všetko ste hovorili vy mne. Ja som vám slovo nedala. Tak som vám možno dobre nerozumela, ticho preriekla Katerina Ivanovna a trošička akoby zbledla. Sľúbili ste? Ach nie, aniel môj, slečinka milá, nič som vám nesľúbila. Ticho a pokojne jej skočila do reči Grušenka, stále s tým istým veselým a nevinným výrazom v tvári. Teraz vidíte, veľkomožná slečna, Aká som pred vami mrzká a svojhlavá. Ako sa mi zachce, tak urobím. Pred chvíľou som vám možno naozaj dačo slúbila. Ale teraz zasa rozmýšľam. Čo ak sa mi myťa znova zapáči? Veď raz sa mi už veľmi zapáčil. Ba skoro celú hodinu sa mi páčil. A tak možno teraz pôjdem a poviem mu, aby od tohto dňa zostal u mňa. Vidíte, aká som nestála. Pred chvíľou ste hovorili celkom inak. Ledva sa zmohla na slovo Katerina Ivanovna. Ach, pred chvíľou, ale ja mám meké srdce, som hlúpa. Veci len predstavte, čo všetko kvôli mne vytrpeli. A zrazu sa vrátim domov a príde mi ho ľúto. Čo potom? Nečakala som. Ej, sločinka, aká vy teraz oproti mne vyzeráte dobrá a šľachetná. A mňa, takú sprostaniu, teraz nebodaj prestanete mať rada pre moju povahu. Podajte mi svoju milú ručičku, slečinka, aniel môj, požiadala Grušenka nežne Katerinu Ivanovnu a priam s pokornou úctou jej chytila ruku. Ja teraz vašu ručičku takisto poboskám, ako vy moju, milá slečinka. Vy ste mi ju tri razy boskali a ja by som vám teraz mala za to 300 raz, aby sme sa vyglajchali. Nuž, nech je tak a potom ako pán Boh dá, Možno vám budem úplnou otrokyňou a vo všetkom sa vám pousilujem otrocky ulahodiť. Ako Boh prikáže, tak nech sa stane bez akýchkoľvek dohovorov a sľubov medzi nami. Ručička, aká milá ručička, tá vaša ručička. Slečinka premilená, vy moja kráska, nadovšetky krásky. Pokojne si pritiahla jej ruku k perám, pravda s čudným úmyslom. Vyglajchať sa s boskami. Katerina Ivanovna neodtiahla ruku. S plachou nádejou vypočula posledný, i keď tiež veľmi čudne formulovaný grušenkín sľub o jej ulahodiť. S napätím jej pozerala do očí a videla v nich stále ten istý prostoduchý, dôverčivý výraz, stále tú istú jasnú veselosť. Možno je príliš naivná, prebleskla nádej v srdci Kateriny Ivanovny. Zatiaľ Grušenka, Akoby uchvátená krásou milej ručičky, pomaly si ju dvíhala k perám. No keď ju mala celkom blízko perí, zrazu ju na niekoľko okamihov zadržala, akoby sa bola nad dačím zamyslela. Viete čo, slečinka moja, aniel môj, zatiahla náhle tým najnežnejším a najsladším hláskom. Viete čo, rozhodla som sa, že vám tú vašu ručičku neboskám a zasmiala sa drobučkým, náramne preveselým chichotom. Ako chcete? Čo sa vám stalo? Strhla sa zrazu Katerina Ivanovna. Nuž, zachovajte si odo mňa na pamiatku, že vy ste mi boskali ručičku a ja vám nie. Čo si jej náhle zaiskrylo v očiach. Strašne prenikavo pozrela na Katerinu Ivanovnu. Bezočivá stvora, ozvala sa zrazu Katerina Ivanovna, ako by bola náhle čo si pochopila. Celá vzblkla a vyskočila z miesta. Nenáhlivo sa zdvihla aj Grušenka. Teraz to aj Myťovi porozprávam, ako ste mi tu boskávali ruku a ja vám vôbec nie. Či sa len nasmeje? soba, von! Ach jaj, aká hamba, slečinka, aká hamba, veď sa vám ani nepatrí používať také slová, milá slečinka. Von, predajná háveď, zvrieskla Katerina Ivanovna. Každá črta, každá žilka sa jej chvela na celkom znetvorenej tvári. Tak ja som predajná a sama ste ako dievča chodili za sumraku k pánom Kurizantom po peniaze. Nosili ste im na predaj svoju krásu, ja to viem. Katerina Ivanovna vykríkla a chcela sa vrhnúť na ňu, ale Aleša ju z celej sily zadržal. Ani krok, ani slova, nič nehovorte, na nič neodpovedajte. Ona odíde, i hneď odíde. V tej chvíli, začujúc krik, vbehli do izby obe príbuzné Kateriny Ivanovny. Pribehla aj chyžná. Všetky sa zhrkli okolo nej. A odídem, oznámila Grušenka a schytila z divána mantilu. Aloša, miláčik, odprevaď ma. Odíte, rýchlo odíte, v úpenlivej prozbe zložil pred ňou Aľoša ruky. Milý Aľoška, odprevaď ma. Cestou ti poviem dačo veľmi, veľmi pekné. Ten výstup som vyvolala kvôli tebe, Aľošenka. Odprevaď ma, zlatíčko, neobanuješ. Aľoša sa odvrátil a zalomil rukami. Grušenka so zvonivým smiechom vybehla z domu. Katerina Ivanovna dostala záchvat. Usedavo nariekala a dusili ju krče. Všetci obskakovali okolo nej. Vystrýhala som vás vravela jej staršia teta. Odrádzala som vás od tohto kroku. Ste veľmi prchká. Ako ste sa mohli odhodlať na takéto dačo? Vy túto háveď nepoznáte. A o tejto žene vravia, že je najhoršia zo všetkých. Nuž áno, ste veľmi svojhlavá. To je tigrica zvrieskla Katerina Ivanovna. Prečo ste ma zadržali, Aleksej Fiodorovič? Bola by som ju zbila, zmlátila. Nebola schopná ovládať sa pred Alexejom a možno sa ani nechcela ovládať. Mali by ju dať katovi a ťať korbáčom na pranieri. Aleša cúvol k dverám. Ale on, zvolala náhle Katerina Ivanovna a zalomila rukami. Pane Bože, on, ako mohol byť taký bezcharakterný, taký neludský, Veď on porozprával tej odpornej stvore o tom, čo sa prihodilo ešte tam, onoho osudného, naveky prekliatého, prekliatého dňa. Chodili ste s krásou na predaj, milá slečinka. Ho na to vie. Aleksej Fiodorovič, váš brat je podliak. Alešovi sa žiadalo čo povedať, ale nezišlo mu na um ani jediné slovo. Srdce mu celkom zvieral bôľ. Odíte, Aleksej Fiodorovič. Hambím sa, je mi hrozne. Zajtra, na kolenách vás prosím, príďte zajtra. Neodsúďte ma, odpuste mi, ešte neviem, čo so sebou urobím. Aloša vyšiel na ulicu, ako by sa tackal. A jemu sa chcelo plakať, takisto ako jej. Zrazu ho dobehla slúžka. Slečna vám zabudla odovzdať tento list od pani Chochlakovovej. Ležal u nej od obeda. Aleša mechanicky prevzal malú ružovú obáločku, a takmer podvedome si ju vobchal do vrecka. 11. kapitola Ešte jedna zničená reputácia Z mesta do kláštora to bolo len si vyše versty. Aluša sa ponáhľal po ceste, na ktorej bolo o tomto čase pusto. Už sa ťažko dalo voľačo rozoznať. V polovici cesty sa prechádzalo cez križovatku na križovatke pod osamelou rakitou postávala akási postava. Len čo Aljoša vstúpil na križovatku, postava sa náhle pohla, rozbehla sa k nemu a zúrivo zrevala. Peniaze alebo život? Tak to si ty, Myťa, začudoval sa Aljoša, hoci ho v prvej chvíli poriadne myklo. <háha> nečakal si ma. Rozmýšľal som, kde na teba počkať. Pred jej domom? Oteľ vedú tri cesty. Mohol by som ťa prepásť. Napokon som vymyslel, že ťa počkám tu, lebo tady to rozhodne prejdeš, iná cesta do kláštora nejestvuje. No tak, von s pravdou, rozpúč ma ako švába. Ale čo je to s tebou? To nič, brat môj, to je zľaknutia. Ach, Dmitri, dnes popoludní tá ocová krv. Aloša sa rozplakal, už dlho mu bolo do plaču ale teraz, ako by sa mu bola v duši, pretrhla akási hať. Len, len, že si ho nezabil. Preklial si ho. A teraz v takejto chvíli si robíš žarty, peniaze alebo život. No a čo? Je to varí neslušné. Nepatrí sa v tejto situácii. Ale nie, to som len... Počkaj, pozri na tú noc. Vidíš, aká je pochmúrna. Mraky, vietor sa zdvihol. Schoval som sa tu pod rakitou. Čakal som na teba. A zrazu mi vhupne do hlavy. Boh mi je svetkom. Na čo sa mám ďalej trápiť? Na čo ho čakať? Tuto je rakita. Na krku mám šatku. Na sebe košelu. Zaraz si môžem upliesť povraz, pridať traky a nezaťažovať už dlhšie zem. Nerobiť jej hambu svojou mizernou prítomnosťou. A v tom ťa počujem prichádzať. Pane Bože, ako by sa bolo, čo si na mňa náhle znieslo? Teda predsa len jestvuje človek, ktorého aj ja milujem. Veď je to on, ten človečik, môj milý braček, ktorého zo všetkých na svete najväčšmi milujem. Jediný, koho milujem. A takú lásku som k tebe pocítil, tak som ťa v tej chvíli miloval, že som si pomyslel. Skočím k nemu a objímem ho. Ale v tom mi zišla na um hlúpa myšlienka. Zažartujem s ním, vyľakám ho. A tak som skríkol ako sprostý, peniaze, No, prepáč mi ten bláznivý kúsok. Je to číry nezmysel. A na duši mám tiež všetko v najlepšom poriadku. Ale do čerta porozprávaj už konečne, ako tam bolo. Čo povedala? Gňav ma, drv ma a nešanuj ma. Dostala záchvat zúrivosti? Nie, to nie. Tam bolo niečo celkom iné, míťa. Tam. Ja som ich tam zastihol obe. Aké obe? Grušenku u Kateriny Ivanovny. Dmitri Fjodorovič zdúpnel. To nie je možné, zvolal. Ty blúzniš. Grušenka u nej. Aleša porozprával všetko, čo sa mu prihodilo od chvíle, ako vošiel ku Katerine Ivanovne. Rozprával zo 10 minút. Nie priam hladko a súvisle, ale zdá sa, že podal jasný obraz. Zachytil najdôležitejšie slová, najdôležitejšie pohyby, a výrazne často jedinou črtov opísal vlastné pocity. Brat Dmitri hľadel na ňo úprene a bez slova, strašne nehybne. No Alošovi bolo jasné, že už všetko pochopil a uvedomil si celý význam faktu. Ale jeho tvár, čím ďalej Aloša rozprával, tým väčšmi nielenže chmúrnela, ale priam vzbudzovala hrôzu. Zmraštil obrvy, zaťal zuby, jeho nehybný pohľad akoby bol ešte väčšmi znehybnil. Bol ešte úprenejší, strašnejší. Tým prekvapujúcejšie bolo, keď sa jeho tvár, doteraz namosúrená a srditá, zrazu nevysvetliteľne rýchlo v jedinom okamihu celkom zmenila. Stisnuté pery sa uvoľnili a Dmitrija Fyodorovíča pochytil náhle celkom neovládateľný a naskrze nepredstieraný smiech. Doslovne sa dusil od smiechu a hodnú chvíľu nemohol pre ani prehovoriť. Tak jej tú ručičku neboskala, tak jej ju neboskala a ušla, vykrikoval v akomsi chorobnom nadšení. Dalo by sa povedať aj v bezočivom, keby to nadšenie nebolo bývalo také nefalšované. A tam tá na ňu vykrikovala, že je tigrica. No už <lúž> je to tigrica. A že patrí na pranier. Áno, áno, patrí, patrí. Sám som toho názoru, že patrí. Už dávno. Vieš, braček, keď pranier, tak pranier, ale najprv sa ešte treba vystrábiť. Chápem kráľovnú bezočivosti. Je to celá ona. V tej príhode z rukou sa dokonale prejavila diablica. Je to kráľovná všetkých diablíc, aké si len možno predstaviť na svete. Je svojho druhu vynikajúca. Takže ušla domov? Ja teraz... Ah, rozbehnem sa za ňou. Nezazlievaj mi to, Aľoška. Som s tebou zajedno, že uškrtiť je ju málo. A Katerina Ivanovna smutne zvolal Aljoša. Aj do tej vidím. Skrz naskrz ju vidím celú a tak, ako nikdy doteraz. Je to priam objavenie všetkých štyroch častí sveta, ba vlastne piatich. Urobiť taký ťah. To je práve ona. Tá istá Katenka, absolventka inštitútu, ktorá sa nebála pribehnúť k výtržníckému grobianskému dôstojníkovi z veľkodušnej pohnútky zachrániť otca, hoci riskovala, že ju strašne ponížia. Ale tá jej hrdosť, tá potreba riskovať, tá výzva osudu, výzva bezhranične odvážna. Vravíš, že tá jej teta ju odhovárala? Aby si vedel, tá teta je sama panovačná. Vedie to vlastná sestra onej moskovskej generálky – a dvíhala nos ešte vyššie ako ona. Ale jej muža usvedčili zo sprenevery štátnych peňazí, takže prišiel o všetko: o majetok, o ostatné. A jeho hrdá manželka náhle stiahla hlavu a odvtedy ju nezdvihla. Tak ona odhovárala Kaťu, ale Kaťa neposlúchla. Všetko môžem premôcť, všetko sa mi musí podriadiť, ak sa mi zachce. okrutím si okolo prsta aj grušenku, povedala si. A naozaj sama sebe verila. Sama pred sebou sa vystatovala. No kto jej za to môže? Myslíš, že tú ruku boskala Grušenke prvá náročky z prefíkanej vypočítavosti? Nie. Ona sa naozaj, celkom naozaj zalúbila do Grušenky. Totiž nie do Grušenky, ale do toho svojho sna, do svojej mánie. Pretože je to, prosím, jej sen, jej mánia. Chudáči Galoška, ako si sa pred tými dvoma zachránil? Podkasal si si sutanu a utekal? Či ako? <laughs> Brat môj, ale ty si si Vary vôbec nevšimol, ako si urazil Katerinu Ivanovnu tým, že si Grušenke porozprával o onom dni. A tá jej teraz šprihla do očí, že vraj sama chodila ku kurizantom potajme krásu predávať. Brat môj, čo môže byť horšie ako táto úrážka? Alešu najväčši mi trápila myšlienka, že jeho brat sa akoby až tešil z poníženia Kateriny Ivanovny, hoci to bolo pravda, že vylúčené. Oho! Strašne sa zrazu zamračil Dmitrij Fjodorovič a plesol sa dlaňou po čele. Iba teraz si to konečne uvedomil, hoci Alša mu pred chvíľou rozpovedal o všetkom naraz, aj o úrážke, aj o zvolaní Kateriny Ivanovny. Váš brat je podliak. Áno, naozaj, je to možné, že som Grušenke porozprával o tom osudnom dni, ako hovorí Kaťa. Áno, porozprával som, je to pravda. Spomenul som si. Bolo to vtedy v mokrom. Ja som bol opitý, cigánky spievali. Ale vedia som nariekal. Ja som vtedy usedavo plakal. Kľačal som na kolenách a vzýval Katín obraz. A Grušenka to chápala. Ona vtedy všetko pochopila. Spomínam si, že aj sama plakala. Á, do čerta a mohlo sa to skončiť inak. Vtedy plakala a teraz, teraz dýku do srdca. Také sú ženy. Sklopil oči a zamyslel sa. Áno, som podliak, o tom nie je pochybností, prehovoril zrazu smutným hlasom. Či som plakal alebo nie, to je jedno, aj tak som podliak. Povedz tam, že prijímam toto označenie, ak jej to prinesie útechu. No dosť už, s Bohom, načo zbytočne mlieť jazykom? Nie je to nič veselé. Ty si chod svojou cestou, ja pôjdem svojou. A viacej sa s tebou nechcem stretnúť, až do dajakej tej najposlednejšej chvíle. S Bohom, Alexej. Mocne stisol Aljošovi ruku a stále tak, so sklopenými očami a zvesenou hlavou, ako by sa bol odtrhol z reťaze, rýchlo vykročil k mestu. Aljoša hľadel za ním a nemohol uveriť, že tak náhle navždy odišiel. Počkaj, Alexej! Ešte jedno priznanie, určené len tebe. Vrátil sa zrazu Dmitri Fiodorovič nazad. Pozri na mňa, dobre sa mi prizri. Tuto, vidíš, tuto sa chystá strašná bezcharakternosť. Za každým, keď povedal tuto, sa udrel pesťou do prs a tváril sa tak čudne, ako by tú bezcharakternosť mal uloženú a opatroval práve tam, na prsiach, na akomsi mieste, možno vo vrecku možno zašitú v obale a zavesenú na krku. Ty ma už poznáš. Som podliak. Na slovo vzatý podliak. Ale vec, že nič z toho, čo som urobil doteraz a ešte urobím v budúcnosti, nič, naskrze nič sa hĺbkou podlosti nedá porovnať s tou bezcharakternosťou, ktorú práve teraz, práve v tejto chvíli nosím tu, na svojich prsiach. Tuto, aha, tu. S bezcharakternosťou, ktorá už pôsobí a uskutočňuje sa, a ktorej som plným pánom. Môžem ju zastaviť alebo uskutočniť. Všimni si. Nuž, aby si vedel, ja ju uskutočním. Ja ju nezastavím. Dnes popoludní som ti všetko vyrozprával. Ale toto som ti nepovedal, lebo ani ja som nemal na to dosť hrubú kožu. Ešte mám možnosť zastať. Keby som zastal, mohol by som už zajtra znova získať celú polovicu stratenej cti. Ale ja nezastanem. Ja uskutočním svoj podlý zámer. A ty mi budeš svetkom, že som ti to vopred a celkom vedome povedal. Záhuba a tma. Nemá zmysel ti to vysvetľovať. Keď príde čas, dozvieš sa. Smradľavá ulička a diabol. S Bohom. A nemodli sa za mňa. Nezaslúžim si to. Ani netreba. Vôbec netreba. skrze to nepotrebujem. Preč? A zrazu odišiel. Tento raz už naozaj. Aleša sa pobral do kláštora. Akože, čo to hovorí, že ho už nikdy nestretnem? Vyplašene rozhutoval. Hneď zajtra sa s ním rozhodne stretnem a vyhľadám ho náročky, aby som zistil, čo to hovoril. Obišiel okolo kláštora a cez Borovicovú horičku prešiel rovno do pustovne. Tam mu otvorili, hoci o tomto čase už nikoho nevpúšťali dnu. Srdce mu trepotalo, keď vošiel do starcovej cely. Prečo? Prečo len odišiel? Prečo ho starec poslal do sveta? Tu je ticho, tu je svetiňa. Ale tam je zmetok. Tam je temno, v ktorom človek zaraz stratí smer a zablúdi. V cele bol novic porfirí a reholný kňaz otec Pajsí, ktorý prichádzal po celý deň každú hodinu prezvedieť sa, aký je zdravotný stav dôstojného otca Zosimu už vystrašilo, keď sa dozvedel, že jeho stav sa čoraz väčšmi zhoršuje. Tentoraz sa nemohla konať ani zvyčajná večerná beseda s kláštornými bratmi. Stalo sa zvykom, že každý deň po večierni sa pred spaním zhromaždili kláštorní bratia v starcovej cele a tam sa mu každý nahlas spovedal zo svojich celodenných previnení, hriešných túžob, myšlienok a pokušení, ba aj zo vzájomných škriepok, ak sa medzi nimi vyskytli spoda ktorý sa spovedali na kolenách. Starec im dával rozrešenie, zmieroval ich, poučal, ukladal pokánie, dával im požehnanie a prepúšťal ich. Práve proti týmto bratským spovediam brojili odporcovia starcovstva, tvrdiac, že je to profanácia spovedí ako tajomstva, bá takmer bohorúhatstvo, hoci tu šlo o dačo celkom iné. Dokonca poukazovali u predstavených diecézy na to, že takéto spovede nielen neslúžia dobrému cieľu, ale dokázateľne a zámerne privádzajú k hriechu a pokušeniu. Mnohí z bratov vraj ťažko znášajú toto chodenie k starcovi, ale voľky nevoľky chodia, pretože všetci ostatní idú a mohli by ich pokladať za nafúkancov a skrytých rebelantov. Rozprávali, že podaktorí z bratov sa pred odchodom na večernú spoveď vopred dohovárajú. Napríklad, ja poviem, že som sa ráno na teba osopil a ty to potvrď. Len aby mali čo povedať, aby splnili čo sa žiada. Aljoša vedel, že sa to za vše naozaj stáva. Vedel aj to, že podaktorých bratov veľmi rozhorčuje zavedený zvyk odovzdávať ešte aj listy od príbuzných, prichádzajúce pustovníkom najprv starcovi, aby ich otvoril prv ako tí, ktorým sú určené. Pravda, že predpokladalo sa, že toto všetko sa deje na základe slobodného rozhodnutia, úprimne a z celého srdca, v mene dobrovoľnej pokory a spásonosného poučenia. Ale v skutočnosti, ako sa dalo vybadať, bolo v tom zavšia aj veľa neúprimnosti, ba dokonca aj pretvárky a falošnosti. No starší a skúsenejší mnísi nechceli popustiť zo svojho – a argumentovali tým, že kto úprimne vstúpil medzi tieto múry, aby dosiahol spasenie, preto ho bude plnenie všetkých týchto povinností a dobrých skutkov nepochybne spásonosné a prinesie mu veľký osoch. Kto však naopak neznáša toto bremeno a repce, ten akoby ani nebol mníchom, ten celkom zbytočne vstúpil do kláštora. Jeho miesto je v svetskom živote. Pred hriechom a diablom nielen vo svetskom živote, ale ani v chráme nenájdeš ochranu a preto hriechu sa nemožno podvoľovať. Zoslabol, padla na ňoho ospanlivosť, oznámil pošepky otec Pajsi Aľošovi, keď ho najprv požehnal. Aj zobudiť ho je ťažko, no ani ho netreba budiť. Prebral sa asi na 5 minút, poprosil, aby bratom odovzdali jeho požehnanie a bratov poprosil, aby sa za ňo pomodlili v nočných modlitbách. Zajtra ráno chce ešte raz príjmať. Spomenul si na teba, Alexej. Opýtal sa, či si odišiel. Povedali mu, že si v meste. Na to som mu dal aj svoje požehnanie. Tam je predbežne jeho miesto a nie tu. Vyslovil sa o tebe. Spomínal na teba s láskou a starostlivosťou. Uvedomuješ si, aké cti sa ti dostalo? Len podľa čoho určil, že máš predbežne žiť určitý čas svetským životom? Znamená to, že dačo predvída o tvojom osude? Uvedom si, Alexej, že ak sa aj vrátiš do svetského života, pôjdeš tá akoby z povinnosti, ktorú ti uložil tvoj starec, a nie pre ľahkomyselné márnosti a svetské radovánky. Otec Pajsi odišiel. O tom, že starec umiera, Aljoša vôbec nepochyboval. Hoci bolo možné, že ešte prežije deň alebo aj dva. Aljoša si pevne a vrúcne zaumienil, že napriek sľubu, ktorý dal otcovi, chochlakovovkám, bratovi a Katerine Ivanovne, že ich navštívi, zajtra vôbec neodíde z kláštora a zostane pri svojom starcovi až do jeho skonu. Srdce mu zahorelo láskou a trpko si vyčítal, že tam v meste mohol čo len na okam ich zabudnúť na toho, koho zanechal v kláštore na smrteľnej posteli a koho si vážil nad všetkých ostatných ľudí na svete. Vošiel do starcovej spálničky, kľakol si a poklonil sa spiacemu až po zem. Starec spal ticho a nehybne. Jeho slabúčký dých bol rovnomerný a takmer nebadateľný. Tvár mal pokojnú. Keď sa Aľoša vrátil do susednej izby, do tej miestnosti, v ktorej predpoludním starec príjmal hostí, takmer sa ani nezobliekol, iba si zobul čižmy a ľahol si na tvrdý a úzky kožený divánik, na ktorom vždy spával. Líhal na ňom už dávno, každú noc, len vankúš si prinášal. Strožliak, o ktorom dnes vykrikoval jeho otec, si už dávno zabudol postieľať. Zobliekal si len sutanu a používal ju na miesto prikryvky. Ale pred spaním sa hodil na kolená a dlho sa modlil. Vo svojej vrúcnej modlitbe neprosil Boha, aby ho vyviedol z jeho zmetku, iba túžil po radosnom dojatí, po tom dojatí, čo sa vždy znieslo na jeho dušu po chválorečí na oslavu Boha, z ktorej sa zvyčajne skladala celá jeho modlitba pred paním. Tá radosť, čo sa na ňo zniesla, prinášala zo sebou ľahký a pokojný spánok. Modlil sa aj teraz a v tom náhodou nahmatal vo vrecku tú malú ružovú obáločku, čo mu odovzdala slúžka Kateriny Ivanovny, keď ho dobehla na ulici. Zarazilo ho to, ale modlitbu dokončil. Potom po krátkom zaváhaní obálku otvoril. Bol v nej list, ktorý mu napísala Líza. Tá istá mladučká dcerka pani Chochlakovovej, čo sa dnes predpoludním pred starcom tak náramne na ňom zasmiala. Aleksej Fiodorovič stálo v liste. Píšem vám tak, že o tom nikto nevie, ani mamička, a uvedomujem si, aké je to škaredé. Ale nemôžem ďalej žiť, ak vám nepoviem to, čo sa zrodilo v mojom srdci – a čo nikto okrem nás dvoch do istého času nesmie vedieť. No ako vám len poviem to, čo vám tak veľmi chcem povedať. Papier sa vraj nečervená, ale ubezpečujem vás, že to nie je pravda. Červená sa práve tak, ako ja teraz. Celá až po korienky vlasov. Milý Aloša, ľúbim vás. Ľúbim vás už od detstva. Z Moskvy, keď ste boli ešte celkom inakší ako teraz. A ľúbim vás na celý život. Zvolila som si vás vo svojom srdci, aby som sa s vami spojila. A na starosť skončila náš spoločný život s vami. Prirodzene s podmienkou, že odídete z kláštora. Pokiaľ ide o náš vek, počkáme tak dlho, ako prikazuje zákon. Dovtedy sa celkom isto uzdravím, budem chodiť a tancovať. O tom nemôže byť pochybností. Vidíte, ako som všetko premyslela. Iba jedno si neviem predstaviť. Čo si o mne pomyslíte, keď toto prečítate? Jednostaj sa smejem a šantím. Aj dnes som vás nahnevala, ale ubezpečujem vás, že pred chvíľou, prvnež som chytila pero do ruky, som sa pomodlila pred ikonou bohorodičky. A aj teraz sa modlím. Dobre, že neplačem. Máte v rukách moje tajomstvo. Keď k nám zajtra prídete, neviem, ako pozriem na vás. Ach, Alexej Fiodorovič, čo ak sa znova nezdržím a z hlúposti sa dám do smiechu pri pohľade na vás, ako dnes do obeda? Veď ma budete pokladať za zlomyselnú posmešníčku a môjmu listu neuveríte. A preto vás zúpenlivo prosím, milý môj, ak so mnou cítite, zajtra, keď k nám vojdete, nepozrite mi zaraz rovno do očí, lebo keby sa nám pohľady stretli, možno by som sa istotne dala do smiechu. A okrem toho budete v tých dlhých hábach. Už teraz celá trpnem, keď si na to pomyslím. A preto, keď vojdete dnu, istý čas vôbec nepozerajte na mňa, ale na mamičku, alebo do obloka. Tak som vám napísala ľubostný list. Pane Bože, čo som to urobila? Aľoša, neopovrhujte mnou. A ak som urobila dačo veľmi škaredé a roztrpčila vás, odpuste mi. Teraz je tajomstvo mojej, možno navždy zničenej reputácie vo vašich rukách. Dnes budem určite plakať. Dovidenia, do hrozného videnia. Líza. PS. Aloša, ale najisto, najisto príďte. Líza. Aloša sa listu začudoval. Prečítal si ho dva razy, porozmýšľal a zrazu sa ticho, sladko zasmial. Najprv sa strhol, lebo ten smiech sa mu videl hriešný. ale v nasledujúcom okamihu sa znova zasmial rovnako ticho a šťastne pomaly vložil list do obáločky, prežehnal sa a ľahol si. Zmetok sa mu z duše náhle vytratil. Pane, zmiluj sa nad všetkými, s ktorými ma zviedol dnešný deň. uchráni ich v nešťastí a búrkach a ukáž im smer. Ty poznáš cesty a onými chodníkmi ich priveď ku spáse. Ty si láska a všetkým zošleží radosť, šeptal Aloša, prežehnávajúca, a zaspávajúc bezstarostným spánkom.